Franciuza? Ó, počkaj. Ja mám na T-Rex X nejakú úplnú halus, pozri sa. Toto je jediná vec, za ktorú sa normálne musíš hanbiť v prístave. Dobre. Poďme sa rozpočítať, prvý, druhý. Môžem? Môžem. Mucu. Dobre, poťahaš. 5, 4, 3, 2, 1, bitva. Joj, ty bereš letadlovku. Ja neberem letadlovku, to je Ark Royal. Tak doufám, že mě tam ochráníš. S týmto? A neumilom? O, dvě letadlovky. Tyhle dvě letadlovky, tak to si už byla srandy teda. A nikdo tady není, veď? Nebo vidím špatně? CMK to je Blaha. Ale... ten je, nevím, či ten asi není na odpočet, ten asi len tak random. Bo CMK je Krakenland. Mám dostřel. Jo, to bude kempit. Teda, nebude na hrozu. Toto je tá krásna letadlovka s tým ultra damážom. Majú inak fyzicky aj vôbec nejakú... Nemajú. Jakože za normálne okolnosti by som povedal, že sa asi môžem tešiť. Tie Colorado budú také horšie trošku. Ale... Nikto nechce riskovať, že vás chytí do týmu? Haló, to chceš povedať, akože my sme divízia, ktorá priťahuje smolu a 7 rán egyptských? V minulej hre sme boli skoro prví? No, chybilo tomu pár příček, ale no. Skoro som tam bol. A skoro sme to vyhrali? Skoro, no. Bylo tomu málo. No. Jakože musíš niekde začať? Jakože všetci nejako začínali tými maličkými krokmi, ideš vpred? Ale ten čtvrtý týr nám šel? Myslíš ako to, čo sme skončili s 300 expami po výhre? To som dal 5000 damage? Ale to vyhral. Áno, 5000 damage a vyhral, no to pravda. Ismail? Nikoho iného nevidím. O, vidím. Konigsbark. A tie rakety, čo nič neprerazia. Ja jedu. 5 raket a damage 2000, to je proste úplný výsmech. Úplný výsmech. Letadlovka na mě útočí, pleku. Hoď sem něco, na ochranu. Tier 6. Pleku, jako, tvojí ochranu, halo? Jako tier 6 neposkytuje ochranu. Ochrana? No. A Láďo, útočí na teba letadlovka, no chceš něco na ochranu? Hodilo by si něco na ochranu, děkuji. Dobre. Něco tam fluše z té lodi, nevím co to je, počkej. Nevím, asi někdo střílí z pistole, nevím. Ja ti dám teda tie stíhače v domnení, že zasa poletí s letadlovkou cez celú mapu, aby len teba trafil. A bude letiť úplne dozadu, aby ťa našiel. Dám mi za 3000, ty vole. Ja viem. Ja sem jedu jak, ty vole, proste oni tady nejsou, ty lodi, kde sú? Haló? Neviem ti to takto z hlavy povedať, ale... Teda hra teda. Jako trafených 12 raket a damage 3600, to je... Ježiš. Ježiš, to video ne, pane bože. To video bolo strašné. Myslíš tu šprcku a babičku? Áno, áno, presne to myslím. No tak to ne, teda to som videl a to bolo fakt nechutný, ty vole, ako... To je ako... To bolo i na mne nechutný a že ja som nechutnej, ale ako to... To je moc. Ten je ich... Ismail, co to on dělá?
4 bomby na ňa dopadli a prerazili mu palubu, 13 sa rozbilo a dalo mu to jeden oheň. To je iná radosť. Päť bomb prerazilo palubu a dostal 2 ohne. To je milé. Čo to kurva? Hej, když mi nasvítiš tam vlevo tú letadlovku. Vlevo tú letadlovku zlošalo si? Čak ja mám problém sa zosebovať s letadlami. Ujo černý. Jako oni si normálne spamujú, lebo hen ten našiel na chodníku zaparkovaný Mercedes, ja sa z neho poserem normálne. Normálne musím vypnúť zvuky. Pecka. Fak, pecka. Na čo? Čo máš, kde si? Dal som za polúku sem dostal. Jiraj? Jo, od toho koloredace je tady schovaný, vole, oni to tady všichni hrajú na křižník. Aha. Nevadí. Jakože, ja ti asi odstraním najprv týchto pre tebou, dobre? Jo, děkuju. Tak ja som dohral. Cíle, mne tady hrobou, jak to čuně. Idem s tými mocnými anglickými torpedami. Mám neuveriteľný 20 tisícový damage. Toto si sa skokot vymysleli v tom Wargamingu, to ti poviem. Táto loď to je iný. Ja neviem prečo, ja sem... A oni sú tady, tí dva. Gadžové. Tak lebo si nahral tie útoku, mal si nechať niekoho iného. Mal sem brániť. Dal som mu jedno torpedo. Bez záplavy. Mám damage 24, predpokladám, že dám ešte 6 a tá hra skončí. A to ani nezvýšiš ty vole tie hečkové bomby normálne, to dáva nejaké 40 librové pičoviny, daj ich tam 500 a nič ty nerobí. Nechceš odtiaľ odísť? Ja nebudu idú. Aha. Tak to už si práve odišiel. Mám problém vyřešený, musím odcházať. A za mnou ten plný lionský snopem. Ja ti hovorím, že mal si ich nechať, nech idú dopredu oni. Zahral som si. Ja tu lietam s dvojplošníkmi, tak neviem. Nieco mi říká, že budú na spot. Na spotku nikde. No to je ešte pravdepodobné, že... Oskárek. Tady ta hra mi úplně nesedla. Pozri se na tu protilietadlovou obranu Izmaila. A na to, jak to fuse se normálně točí. Graf von Hindenburg. Dostal odo mňa 2 ohně. Trafených 21 pump, ty pičo, a 5 mu urobilo nejaký damage na palube, to je, ako ja neviem, táto loď je úplná, ty vole, toto je nejaká úplná halus, to je normálne Siegfried a Ark Royal, to je normálne za trest. Čo tam na mňa klikáš, ty vole, neklikaj na mňa. Ja, ty chceš multiky nasetiť, ne? A klikni. Grumble bude. Dám aspoň cigárko. Puknu na ten tvůj ARK. Na tu OP letadlovku. Uh-huh.
Ale už máš větší damage než já. Tak schválne, čo to robí DDčko? Keď ovšem DDčko nájdem, pretože si vypláčka. No to si robíš prdol, ne? Ty vole. Ne! Fucking! Pičo. Počkaj, bore. ...1400 potrhov raketách. To sú najmocnejšie rakety, aké som kedy na nejakej lietadlovke videl. To je... No jo. Vyskúšame tie pumy. Tých pumy tam toľko, že by to mohlo zabiť 15 lodí. A to letadlovku pôjdem asi sem. Keďže nemám veľkú dôvodu. Nám chcipne synop, potom nám chcipne Leon. To je ten synop. Ale tie dvojplošníky sú najlepšie. To je ako... To niekde vychytal. Protilietadlová obrana. Je to bocuky. No ty pičo, tak na toto je to dobré, no dobrý deň. Tak toto je anti-DD systém, dobré. Dobré. Možno, že by nám chcíplo ešte aj šireciu. Izmael sa zahasil, samozrejme okamžite. Ale má mocný 44 tisíc, táto hra normálne to cítim v kostiach, toto bude normálne nad 50. Akože... Má to ten potenciál. Pokiaľ teda ten Izmael vypne tú protilietadlovú obranu, pretože... Ako aby do mňa drbala moderná loď. Keď ja som ešte z prvej svetovej, inak sa divím, že... Ešte tam nesedí nejaký typek a nemáš zaveseného konia, že keby si náhodou havaroval, tak by sa vedel dostať z tej miesta havarie. CV, you idiot. Next time, don't make him turn. Neviem, kto hral lietadlovku, ale je to iný idiot. Proč ho otočil? Je počkaj, mne náhodou nevynadal ten typek, čo ho nezabil? Áno. Áno. Mne vynadalo širáciu, lebo na ňa poslal torpeda a ten killbo nebol pripísaný, lebo ho medzi tým zabil niekto iný. Dobre. Tak, širáciu. Hraje špatne. A vybavené. Zdú do piči, nech si to. Jo, tohle to bude vítězství. Koľko záleží, jak taká opel lietadlovka? Jednoznačne. We are under attack. ...2229 je damage po trafených 6 raketách do Alžery, kámo. Čo nemá pancier, nemá nič. Tie rakety, to je ty koko, to sú jak tie... To je jak na Silvestra, keď púšťaš tie malé raketky, ktoré len pískajú a nič nerobia. 2900 po 6 raketách do onoho. Ty krávo.
Jako, ja nechcem byť úplne akože blbý, ale ja mám taký dojem, že fakt na tú lietadlovku bude, ako dneska, ja som to ešte, pre tých, čo neviete, je hotový replay, je hotové, alebo takto, respektíve hotová recenzia na Somersa, aj video je celé spracované, budem ho nahrávať po streame, ale takže bude na YouTube v podstate ešte buď dneska v noci určite, ale asi link oficiálne zverejní máš zajtra niekde, alebo na, možno na stránke na svojom Facebooku asi už bude hneď dneska. Každopádne z toho Argo Royalu mám taký blbý dojem, že nejakú recenziu už asi ani robiť nebudem, asi jemnem rovno záznam z tohto streamu, pretože to je dostatočný doklad toho, čo tá lietadlovka doslova že nedokáže, pretože ako sorry, ale pěkně. O, vidíš to, ty vole. Nějako aj tak, ale torpeda slabé, ty vole. Bomby to má, které dokážu je zabít len... Já jsem říkal, že budu zostuzen. Budeš zostuzen? Myslíš? Vidím to na poslední místo. Nebudeš až poslední. Tak předposlední. Ark Royal potopil Bismarcka, tak... To, oh, ty vole, dobrý je to. Toto lodeva si ťažko. Ale ten jejich ranger to zahral dobře. No. 40 repier, dobre. No, jako... Ja ti neviem normálne. To je, táto lietadlová loď je divná, hodne divná. Mne by zaujímalo, čo to mám vlastne na rakety. No, dobre, pancier ma nezaujíma. Skua, rakety Skua. 60 librové rakety. Dobre. Skúsme takto. Ne, furt neviem. Skúsime tu zistiť. Kapacita probiení pancíře 26 mm. 26 mm. Tak schválne. Čo má 26 mm? La Galissonière. 16. Pekne. Tak, La Galissonière prebijeme. Výborne. Normandia. 25, vraj by sme to mali prebiť. 16 nadstavby. Tak to by sme mali normálne prebiť, to je fajn. Tak si pozrieme si, na čo som to strieľal. Na Izmaela a Fuso? Mám ešte Fuso niekde v prístave? Asi ne. Á, tu je Izmael. Poď, Izmael. A 25. Takže preto vlastne u neho sa pravidelne tie rakety rozbijali, dávalo mu to damage 2000. Tak potom neviem. Fajn, skúsime pozrieť torpeda mocné. Torpeda, 5200 poškodenie na torpede. Pekne. 5200. Výborne. Dosah odhalenia torpeda, dojazd do torpeda. 1,9 km. Pekne. Pekne. A naše ultralibrové bomby. Máme hečkové pumy. Schopnosť pobrnení pancíře 18 mm. Tak 18 dokonca. To znamená, že neprebiješ de facto okrem DD-čiek a Superlight Cruiserov. To znamená, že to Nurmerga akože prebiješ z vrchu. A všetko, čo má väčší pancer ako Nurmberg, tak vlastne ty si automaticky, akože si mŕtvý, hej? Toto dokonca neprerazíš, grafa má 19.
To sa ti oň rozbije od takého grafa kompletne. Tak, ja osobne si myslím, že lietadlovka Ark Royal to je ako fakt to originál len na križníky. No a dokonca ani ne na všetky Nixo. Ani ne na všetky, To podľa tých milimetrov, akože na len tie úplne super light krížniky, na všetko ostatné vlastne môžeš len tak obletieť okolo. Maximálne tak DDčka, lebo tie sú 16, ne? Inak akože Ark Royal, tak nejak, tak píšeš nepalek Ark Royal, hodnocení na tu, kosoštvorcovú zátvorku. No jo, no jo, tak toľko Ark Royal, takže tento záznam zo streamu bude zverejnený určite na YouTube. Fajn, to sa teším, takže to bol 3-6. Poďme sa